Zdravím vás u nového videa ze hry Roblox Brookhaven. Dneska je to speciál. Hovoril som to, kámo. Takže ešte pred začiatkom videa si dajte like a odber. Ako som hovoril, máme tu Mikuláša a čerta. Hej. Že my teraz poďme tie dárky čertov rozvážať. Lebo ja viem, že už bolo Mikuláša a niektorí ešte nedostali. Tak môžeme, ale keď budú zlí, tak môžeme ich ísť s nimi do pekla. No tak dobre, ako chceš, no tak poďme. Tak poďme. Tak. Okej. No, ale to ešte asi tu nemáme, takže poď, zberiem nejaké cukroví všetko. A hlavne asi darčeky. Tak. Zoberieme si to lízatko. Dáme niečo. Sladkosti. Áno. Tom ešte napríklad dáček. Hej. A čo ešte? Tak tie balóny zoberieme. A ešte nejaké ovocie aspoň. By mali niečo jesť. Jablko, banán. A to je asi všetko. Ešte donut. Ok, tak čert, poď sem, môžeš ísť dolu. Kde si? Už idem, už je tu. OK, takže máme asi všetko, ty si pripravil zatiaľ a asi všetko, no, teda, kámo. Akože, tak poďme napríklad nie do tohto baráku. Takže, poď. Bum. Tak. Mikuláš. No mi dal ban. Príde bude ma čert. Hehehe. A môžeme ísť naspäť domov. Okay. Tak teda ideme do iného baráku, lebo tento barák je veľmi zlý. Ale dáme si nejaké super auto. Napríklad toto červené. Kámo. Tak a ideme rozvážať dárky. Pum. Čert, nasadej. No tak nie tam, tak nevadí. A jedeme. Tak. Neviem, či sú tu nejakí Češi, ale my ideme zastaviť tohle auto. No, tak on nech sa vyjistí. Kámo. Ach jo, tak teda ideme niekde, kde sú hodní ľudia, alebo tak. Ideme tam, kámo. Dúfam, že máme všetko prichystané, no. Ešte, že tu je sneh. A akože zatiaľ sa nám dobre ide, len... Dobre, tak zastavíme sa u tohto baraku. Alebo radšej u tohto. Nie. Tak. A pôjdeme sem. A to nám tu je. Tak. No. Haló. Tam asi nik není. Nik tu není, no prdele. Mikuláš. Je. Tak vodno. Oh my god.
Oh my god. Santa Claus. Tak, kámo, asi nič, no tak týmto nedáme asi nič, lebo tu nás nechcú. Nič, proste nič. Čo možno tu budú nejakí hodní, ale čo neviem. Haló? Môže? Neviem. Budú prdele zanknutý. Tento hozej nejaký cool. Neviem, či máme aj dnka, kámo. No, pre toto video by to bolo potom asi všetko. Zanechte like a odber a my u ďalšieho speciálu.